končatiny dlaňami, prstami k sebe súčasne. Aj toto chcete? Všetko. Už nech to je kompletné. Už je to kompletné. No dobre. Takže. Trenie dlaňami striedavo prsty k sebe. To isto striedavo. Po stranách idete dole. Trenie jazdcom striedavo. Trenie dlaňou po vnútornej a vonkajšej strane. Vonkajšie, začnite dajme tomu vonkajšiu, hlavne keď toho človeka máte prvýkrát, aby sa nezľakol, že z toho rukou idete nie tu. Takže sem a ťahajte to tú vnútornú na vonkajšiu stranu k bedrovému kruhu. A späť tiež. Trenie dlaňami striedavo. Ohnuté koleno a ideme na chodidlo. Pri ohnutom kolene trenie chodidla dlaňou. Vytieranie chodidla základňou dlane. Stláčanie a ťahanie dartu a chodidla smerom k prstom. Trenie prstov od palca k maličku okružkovaním. Fínske hnietenie chodidla. Vytieranie maličkovej a palcovej hrany dlaňou. Rozotieranie chodidla maličkovou stranou peste. Výter chodidla hankami. Výter a rozotieranie pety základňou dlane. Výter pety palcom. Výter pety palcami striedavo. Výter pety po stranách palcom. Obkružkovanie členka prstami. Prosím ťa, dvihni nohy. Dobre, polož. Takto, takto. Jedna, druhá. Teraz ideme na achilovku. Výter a naťahovanie achilovky pri ohnutom kolene. Položiť nohu a výter chodidla pesťou. To môžete sem, alebo potom príjemná verzia, síce opačným smerom, ale idete týmto smerom. Trenie celej dolnej končatiny. Fínske hnietenie achilovky. Výter achilovky po stranách. Pretlačanie achilovky. Ideme na lítko. Výter lítka v troch liniách. Dlaňou, základňou dlane a štipkou. Fínske hnietenie. Výter žehličkou. A rozotieranie žehličkou striedavo. Výter hankami a rozotieranie hankami. Hnietenie pretlačaním. Malé a veľké hnietenie.
Ideme na stehno. Vytier stehna v 3 líniách. Vytier dlaňou, základňou dlane a štipkou. Všetko to isté. Či chceme zase? Dlaňou, základňou, štipkou. Skúsim novej. Fínskej. Sorry. Žehličkou. Žehličkou striedavo. Počkaj. No, maka je jasné. Vytier hankami, rozotieranie hankami. Peťa bude stuhne. No, ešte raz. Hnietenie pretlačaním. No tak, smerom hore. Malé a veľké hnietenie. V strede, z boku a potom to také veľké. Teraz ohnuté koleno. Trenie oboma rukami zadnú časť lítka striedavo. Protismerne priečne. Pretlačaním do strán. Trenie lítka až na stehno. Pomoj. Šklbanie. Chvenie. A pasívne tam neboli? Teraz ideš. A pasívne povie. Tu už všetci kecajú do všetkého. Už ani figuríne nie ticho. Chytíte si tu, že by ste naťahovali aj túto časť, takže nie za členok, alebo tu niekde dole. A párkrát to zopakujete. Do stredu, do strán, samozrejme, pýtajte sa klienta, ako sa cíti. Vy musíte tiež vnímať, čo máte pod rukami. Po prípade je možnosť dať tú ruku, že tak cítite, nejdete hneď až potom. Šklbanie, zmetanie, tepanie. Chvenie svalov lítka. A vytresanie, otrasanie celej dolnej končatiny. A záverečné trenie. Ďakujem.